Mangas ami majlis ke te de lodel duma ana o pastoris. Deula manga man deula prosinam tu da jive deula pošint ke deula le le pastoris deula da jive a de tu duma skrze leste deula pošint ke le skiro ilo le skiri mise le skiro jive pen a vakre skrze le skiro muj deula la jive te pohopina sa kolau te lasa mingi tuta tire jiv deula va deula sa ve tu des duma ke amende. Amen. Takže prvšie vám dám informáciu, v piatok budeme mať modlitby. V piatok še nejde do derby, lebo pastorom, co mali prísť do derby, preložili let na 10. hodinu večer. Takže v piatok tam nebude nič, majú až sobotu, nedzeľu, a to takisto. Sobotu my ideme hed do Birminghamu a nedzeľu my máme bohoslužbu. OK? Takže piatok, kde budeme? A nebudeme čekať autobus. Piatok. Nie? Tu budeme, o jakej? Tak. Takže známe, hej, že budeme mať modlitby. Nie, že piatok budete čekať autobus. Autobus bude sobotu, OK? Ale chcem ísť do Božieho slova a chcem kušičko napojiť na to, co nedzeľu kázal brat Jančo. Takisto, kušičko me še včera toho dotkli na škole. Koho my, jak kresťania, máme ukazovať? Koho máme ukazovať, jak kresťania? Jak? Nie, co? Koho máme ukazovať? Takže máme ukazovať Ježíša, nie? Ale jak dokážeme ukázať Ježíša? Jak môžeme my ukázať Ježíša? Že sa oblečeme tak, jak Munče oblíkal. Že? Amen. Je to charakter, že ukážeme ten charakter, jak mal Ježiš. Ale jaký charakter mal Ježiš? Keď išiel vonka, vadzil še. Keď še opil, sprosto nadával. Alebo jaký mal charakter Ježiš? Ja dúfam, že celkom odlišný, nie? Nejak dnešní kresťania. Ježíš, keď sa chce išol, keď skázal, vyučoval, alebo evangelizoval, alebo robil všetko. Božie slovo píše, že aj evangelizoval Ježíš. Vyučoval a kázal. Nikde nebol jak klaun. Nikde sa nechoval jak nejaký šašo. Ale furt ukazoval, co? Ten charakter. A ten charakter je pre nás, pre kresťanov, mocno dôležitý. Páč, sú mnoho učenia, keď sa je väžňa, jak na tému, ktorú budú mať mladí konferenciu, Matúš 28, nie? 19. Choďte do celého sveta. Takže kto má ísť do celého sveta? Kto môže ísť do celého sveta? Môže ísť každý do celého sveta. Co sa tu máme? Jak? Každý, hej? Hoci nemá zlomený charakter, nič. Pújde do sveta, bude ševadziť. Pújde na službu evangelizovať a tam še stretne s dačím a bude ševadziť. Bude šebiť. No môže ísť každý. My sa tu máme, že môže ísť každý robiť tú prácu, lebo Božie slovo píše, chodte do celého sveta. Ale komu utorí to slovo? Utorí to 5000 ľudom? Utorí to s tým 120? Alebo 11? Keľo utorí ľudom? Perši utorí 11. Jak? Nie. Tu, utorík 11, Matúš 28, 19. Tak, utorík u ním. Choďte do celého sveta. Čomu to je? Lebo uzná, co je u nich. Predtým še pýta Petra, Ježiš. Peter, miluješ me? Co odpovedá Peter? Hej, nie? Ježíše, to nestačí, pýtaš je nazad. Peter, miluješ me? Ešte furt to.
nestačí. A na začo pýta, Peter, miluješ me? Pre nás už bolo otrávne, nie? A co nedáš pokoj, co šepu telo pýtaš a znáš, nie? Už mi si raz povedzel. No jak by sme reagovali? Pač. Teraz šedneš ku bratoj a šedneš ku ňomu a triaše ho opýta za sobou tú istú vec. Jak by si reagoval? A co mu? Čo už by si povedzel, nie? Ježiš chce vidieť charakter takisto. Aj u tým. Až vecka, co utvorí, ty znáš. A co mu Ježiš odpovedá? Co mu odpovedá? Církev. Rozumieš? Až tedy mu dáva církev, riadne povedzeno, do rúk, na Peter, a íď spás moju církev. Íď starejšie ovce. Ďalší verš, ktorý je, Marek, nie? Tí, ktorí uveria, budú ich sprevádzať znamenia. To z nás, co sme tu uverili. To z nás uveril. Uverili sme? Sprevádzajú nás znamenia. Koho sprevádzajú znamenia? Páč, tí, ktorí uveria, co ich Janču bude sprevádzať? Znamenia. Takže co ukazuje, že sme naozaj uverili? Že nás sprevádzajú znamenia, keď sa vedieš z toho bodu. A pokiaľ nás nesprevádzajú znamenia, jak sme uverili? Jak sme vlastne uverili? Keď sa žiadne znamenia nesprevádzajú. Rozumíš? Keď Božie slovo píše jasne, Marek, jaká kapitola cirkev? 16? Dnešní 17. kapitola. Dnešní 17. kapitola. Dobre ten brat povedal. 16. alebo 17. kapitola. OK. Takže dáme od 15. veršu. Povedal im, choďte do celého sveta hlásať evanjelium. Všetkému stvorenstvu. Kto uverí, dá sa pokrstiť. Bude spasený. Kto však neuverí, bude odsudený. A teraz sluchaj 17. Tých, čo veria. Takže koho? Tých, čo veria. My veríme, nie? Ale Pán, čo ukazuje, že naozaj veríme, budú sprevádzať tieto znamenia. Kresťan, ktorý uverí, alebo služobník, ktorý uverí, nejaké znamenia ho majú sprevádzať. Co? Oblek, kravata, topánky, okuláre. Jaké? Jaké znamenia ho majú vlastne sprevádzať? Co? Rozumíš? A teraz, jaké znamenia? No co? Co ho bude sprevádzať? Mnohý sprevádza oblek. Nemáš oblek, nič je služobník. Čo už je o tým? Jak môžeš byť služobník bez obleka? Tak co sme, mormóni? Mormóni sme alebo co? Oblek sa nemusí sprevádzať. Oblek nikdy je to znamenie, co sa sprevádza. Nemáš kravatu, nedobrý služobník. Ale ani kravata sa nemá sprevádzať. Nikde toto znamenie, ale jaké znamenie? Sluchaj. Tých, čo veria, budú sprevádzať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať démonov. Takže už sotu ukazuje, v mojom mene sa postavia a budú vyháňať démonov. Takže to môže vyháňať démonov každý. Každý sa môže postaviť a vyháňať z démona. Tí, ktorí uverili, a teraz sluchaj. Postavia sa ľudze vyháňa z démona. Ale ich charakter nic zmenený. Furt žia ten starý život, furt preklinajú. Nás to démon poví. Jak ty mne môžeš ísť vyháňať, keď patríš mne? Jak môžeš ísť proti mne, keď či môj? Ale kto môže?
kto pozná v jakom mene, nie v mene pastora. Teraz príde ten a ten pastor, tam on vyženie demona. Ten silný pastor. Tak kresťania fungujú. Joj, tak keď ten pastor príde, tak koniec. Mene Ježiš. Tam je tá odpýta. Mene Ježiš. Nie v mene pastora. Nie z jakého štátu pochádza pastor. Ale mene Ježiš. A keď chceme dať co robiť z mene Ježiš, ty sa musíš v jeho mene, jak riadne povedzeno, veľvyslanec postaviť. Ty prichádzaš v jeho mene. Ty si jeho vyslanec a teraz musíš stáť v jeho mene. Takže, keď ty sa postaviť, som musia vyzeť, ten je poslaný od Ježiša. Už ľudze, alebo demoni to musia vyzeť. Je to ten Ježišov vyslanec. Je to ten, komu Ježiš dal autoritu, že by tomu robiť. A koho to má sprevázať? Tých, ktorú veria. Teraz sluchaj. A hovoriť novými jazykmi. Tí, ktorí uveria, budú utoreť s novými jazykmi. Jaké nové jazyky? Po cigánsky, po olásky. O jakých nových jazykoch utorí? Po anglicky, po čínsky. Erik. Jak? Zíš? Takže utorí o jazykoch. Dar jazykov. Takže co budú? Budú utoreť v jazykoch. Kto z nás utorí v jazykoch? Kto z nás má dar jazykov? Nehaňbíme sa za to. Za to by sme sa nemali haňbiť. Keď sa to opýta, kto má dar jazykov, mali by sme vyskočiť, ja mám. Však ten dar ti dal Boh. Ty dá, co máš od Boha. Nie každý dá, co môže dostať od Boha. Keď dostaneš od takého darček, raduješ, že nemnohí poťa, nie? Darček od môjho manžela, od mojej manželky po celým Facebooku, ale toto je dar od nášho Boha. Rozumíš? A toto by malo buď šadzi, mali by sme ukazovať šadzi, akého Boha máme, že dáva dary. Teraz sluchaj, jazyky. Teraz ešte má, ešte na co dali, ich bude sprevádzať. Budú brať do rúk hádov. Chávale, to z nás by žal háda do ruky. Žali by sme háda do ruky. Hnusné. Hnusné, dáco, nie? Ale tu píše, bude brať hádov do ruky. A keď aj niečo smrtonosné vypijú, neublížim to. Káva. Keď čuje slovo had, tak je odporné, nie? Si, že to zdá. Aj keď vidíš to zviera had, tak je odporný, si vyžíva. Radšej by si uceknul head od ňoho. Ty ho budeš brať do ruky. Aj keď zdá, co jedovate, alebo smrtonosné vypiješ, neublížiť si to. To nie je teraz, že pôjdeme a budeme, a teraz Biblia toto píše, tam budeme piť jed. Mnohí takto utorili, mne keď aj jed dajú na stúle, pijem, lebo bol som. A teraz, tak, čuli sa o medeným hádoji. Sú dva kapitoly o medeným hádoji. Jedna kapitola je v Mojžišových knihách a druhá kapitola, ale každý číta iba Jan 3,16, nie? Lebo Boh miloval tak tento svet, že dal svojho jednorodinného syna, nie? Ale predtým, dva verše, keď čítáš, píše o medeným hadovi. Že tak, jak Mojžiš na púšti vyvýšil hada, tak musí byť vyvýšený syn človeka. Tam píše Biblia. A co nám tam ukazuje? Každého, koho uštipnul had, keď prechádzal cez tú púšť, opatril na toho háda, bol uzdravený. Ale vecka prichádzali ľudze, ktorí nás falšie dali uštipnúť a opatrili na háda, umreli. Pokúšali Boha. Rozumíš? Týmto spôsobom, co robili, pokúšali Boha. A tu píše, hoci vypiješ, hej, to je ten prípad, co sa stal, co mi už utoril Pavloj. Ukúšil ho háčičky, čekajú, že umrám v furku. Káže.
Tak kedy jed je slovo? Veríš tomu? Že slovo môže buď zjed. Kušičko jedu dokáže otráviť vodu, nie? A slovo sa dokáže zabiť. Slovo môže buď ten jed. Tak to ti poví také slovo, že sa naozaj zabije. Taký silný jed si môže podať, že vecej tu neprídeš. Že vecej nebude sa schodiť. Že vecej ani o Bohu nebude sa šiť. Čo? Lebo takto si podal jed. Ale Božie slovo nikdy je jed. Božie slovo je život. Božie slovo je život. A teraz jed je zhada. Takže jed sú slova od diabla. Diabol nechce, že by širo služejší chodil. Ale diabol co chce? Chce sa zničiť, nie? Máš ďalej, co? Ešte furt ďalej. Za co bude ich sprevádzať? Aha. Tak to chce nový telefon, Števo, jak ja vidím. Tak to chce nový telefon už. On aj tak spravil so s počítačom. OK. Ďalej, co ide? Na chorých budú klásť ruky. A oni ozdravejú. Co toto bude ísť nima? Sprevádzať ich, nie? Koho? Na chorých budú klásť ruky a uzdravejú. Vidíš? Takže, tých, kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený. Kto však neuverí, bude odsúdený. Tých, čo veria, nie tých, čo ešte len uveria, ale tí, čo veria, píše Biblia. Dneška si prijal Ježiša. Príklad. Ty ešte neuveril všetko. Ty ešte neznáš o duchovných daroch. Neznáš o tým nič. Neznáš o vodným krste. Ty co? Spoznal si milosť ešte len. Že milosť je v Kristu, nie? Ty ešte neuveril všetko. Nepoznáš všetko. Jak môžeš dať sa uveriť, co nepoznáš? Ešte si ani nečul o duchovných daroch. Že nejaký duch dáva dar. Ešte si ani nečul, že naozaj sú tri osoby. Rozumíš? Tých, ktorí uverili, teraz sluchaj. Tých, čo veria. Co uveria a tých, čo veria. Vidíš? Tých, čo veria, budú sprevádzať znamenie. Nie tých, co možno o týždeň uveria. Ale tých, čo veria. Hej. Na ktorej cirkvi funguje, dneška príjme, že Ježiš a tam chce modliť, že na chorého požuši uveril. A ty neznáš ešte nič. Rozumieš, že tu píše tých, čo veria. A že by sme naozaj uverili, tak kedy trvá kušičko čas, než sme uverili. Človek príjme Ježiša, dá sa pokrstiť a vecka pôjde do obchodu a jak? No vodka. Rozumíš? Že ten človek, keby uveril, tak by nešiel, excuse me, no vodka. Nie. A ten človek by hľadal Bibliu, že sa má kúpiť, nie vodku. My sa šmejeme, rozumíš? A teraz, keď chceme buď tí, co veria, a chceme buď vyslaní, nazad, že vrátim k tomu, potrebujeme Kristov charakter. Bez Kristovho charakteru mesto evangelizácie spravíme vojnu s Cyganoma. Hej. I mnohí, minule sme čuli, nie? Mnohí pújdza evangelizovať na osadu a ľudom nadávajú do drgešov. Rozumíš? A idza evangelizovať, idza hlásať Ježíša. Ježíš, ja neverím, že by takoho urážil takýmto spôsobom. Že pújde na osadu ku cigánom, kde žija naozaj chudobne a ešte im bude nadávať. Nepozbudziť ich, nepozvihnúť ich, že ich prišli ku Ježišu, ale ešte im bude nadávať. No jak tí ľudia môžu prijať Ježiša do svojho života? Jak takého Boha môže chcieť Ježiša, ktorý uráža ľudia? Môže chcieť takého Boha, ktorý príde a sa bude urážať? Ktorý príde a bude na tebe kričeť? Ježiš, znaš, na koho kričel? Na tých, ktorí robili zo svojho múdrych, na farizejov kričel. Jim povedzel,
Vy diablovo plemeno. Farizejom to povedzel. Ale tým, co sa bešedzeli na žemi, im kázal Božie slovo. Im utorel o Božom kráľovstve. Im utorel, aký otec je dobrý. Rozumíš? Vy utoríte, že nic se šlepí. Komu toto utorí? Farizejom utorí. Vy o sebe utoríte, že nic se šlepí. Takže co ukazovali? Že oni pravdu znajú. Co ty nám ideš utoriť? O jakým Bohu ty nám ideš utoriť? My poznáme Boha. O jakým písmu ty nám ideš utoriť? My poznáme písma. Na nich Ježiš kričal. Na nich Ježiš zdvihnul hlas. Na demonov Ježiš používal autoritu. Ale ľuďom kázal. Ľudzi vyučoval. A teraz čo potrebujeme? Potrebujeme jeho charakter. A chcem ísť. Starý zákon nám ukazuje Ježišov charakter už. Známe sa predstaviť proroctva, že jaký bude jeho služobník. Boží služobník, jaký bude. Ale to utorí o Ježišovi. A my máme buď stiar, nám píše Efenským 5. kapitola, verž 1, tí, ktorí napodobňuja Boha, jak milované deti. Takže tí, ktorí napodobňuja Ježiša, nie? A keď chceme ho napodobniť, tak iba s jeho charakterom, s výzorom ho nikda nenapodobníš. Biblia píše, že nemal váhy, nemal výšky, nemal ani postavu. Že bol suchý, myšický brucha. No jak ho napodobníme? No šmejeme, že? No jak ho napodobníme? Iba charakterom ho môžeme napojiť. Napodobniť. Mnohí z nás ho chceja. Oblíkače tak, všetko možné. Iba charakter. Perší verš, Izia 42, 1, 2. Hľa môj služobník. Podporujem ho. Môj vyvolený, ktorého som si obľúbil. Svojho ducha som vložil na neho. Prinesie právo národom. Nebude kričať. Ani nezvyší hlas. Nedá počuť svoj hlas na ulici. Chcem sa vás opýtať, ja chápeme tento verš. Nedá počuť svoj hlas na ulici. Čuli Ježiša na ulici? Čuli. Ale jakže, co nedá počuť, že im pochopili ten verš? Presne. Nebude ešte vádziť a takéto veci. Hej? Nebude na koho nadávať a takéto veci. Tu píše o tým. Nie, že ide po ulici a je cicho. Nie. On išol a všadzi hlásal Božie kráľovstvo. Že múh všadzi hlásal pokánie. Rozumíš? Ale teraz slúchaj, co tu ukazuje môj služobník? Tu ukazuje jeho charakter, jaký bude. A tu ukazuje to, co nám chýba. Nám veľa veci chýbajú. Krotkosť je co? Jančo nedeľu spomínal, keď sme tu boli, mali by sme pamätať. Dneška je ešte len co, štreda. Je ovocie ducha. Je ovocie ducha by sme mali poznať skáži, lebo toto je, co Boh chce jesť z nášho života. Ovocie Boh potrebuje na nás vidieť. Lebo podľa čoho pozná služobníka, keď nie podľa ovocia. Dobrý strom nemôže rodiť zlé ovocie. Ani zlý strom nemôže rodiť dobré ovocie, nie? Viem, že neutorí o stromoch, utorí o ľudí. A teraz tá krotkosť. Je takedy, že ty nemôžeš buď ten dzivý človek. Opak krotkosti je, co ja povedutujem, videli ste dzivého konia. Beha jak šalený. Beha jak šalený ten dzivý kon. Viem, že toto je ten charakter, jaký bude, bude krotký. Nebude še vádziť, nebude robiť stáky, nebude vyskakovať, ja ten. Na co on mu robiť?
Duma sebe, že on nebol vedomý, odký prišol. A zejdze? On bol vedomý od začiatku. On bol sa vedomý toho, že je Boh. On sa bol vedomý toho, že môže spraviť, co chce. Takže keď chce keľo, anielov môže zavolať. Keľo? A z nás to dokáže spraviť. Zničiť celý svet. Keby chcel. Rozumíš? Keby chcel, zavolá a zničiť celý svet. Víš? A co utorí? Jo, nebude čuť na ulicoch. Ukáže dať co druhé. Neukáže to, co on môže spraviť, co dokáže. Ale ukazuje dať co druhé. Druhý bod je takisto Izaiáš, 40. kapitola, verš 11. Tento Izaiáš väčšinou opisuje Ježiša. Tento Izaiáš. Kniha Izaiáš, už aj minulý Jančo spomenul, nikde je iba jedna, jeden človek. Nikde je iba jeden človek. A tento utorí o Ježišovi. Ako pastier bude pásť svoje stádo, svojim ramenom ho zhromaždí. Baránky vezme do náručí a tie, čo pridajajú, nežne bude viesť. Takže jak bude niesť? Jak bude brať baránky? Jak bude brať ovečky? Jak bude brať do náručia, nie? A tých, čo pridajajú, nežne bude viesť. Co znamená to slovo pridajajú? Chápeme? Jak? Takže krmia. Krmia čím? Mlíkom. Tí, ktorí dávajú im jesť. Tí, ktorí sa starajú o tých malých, bude nežne viesť. Takže koho bude nežne viesť? Služobníkov, čo sa starajú. Lebo oni krmia. Rozumíš? Oni dávajú ten pokrm, ale tu nazad utorí o Ježišovi, hej? Ale nazad sem, že my takisto potrebujeme ten istý charakter mať. To isté potrebujeme. Ako pastier bude pásť svoje stado, viniť naše stado. Mnohí sa zmilili na tým veršu, tu utorí o Ježišovi. A mnohí povedzá, moje otce. O tu Biblia píše, nie Ježišové otce. Tu utorí o Ježišovi. Ovce sú Ježišovo. Ale jak bude viesť? Nežne. Jak kapeme to slovo nežne? Jak? Včera sme takisto spomenuli, sú dva typy pastierov. Jeden pastier používa palicu. Sluchaj, ovečka, keď zvíde vonka a pôjde do trnie a zapliece sa ovečka v trni. Jeden typ pastiera, co spraví, vežne palicu a z palicu bude tlačiť zvonka tú ovečku. Co sa stane s ovečkou? Ovečka vidie vonka, ale vidie celá doraňaná. Celá zakrvená. Ale druhý typ pastiera z nás co robí? Pôjde vonku trňu, on dá svoje ruky dnu a on sa snaží vybrať tú ovečku. On sa doraňa, on nepatrí, keľo bude krvácať, keľo rany bude mať. Ale co sa snaží, že by nežne vybral tú ovečku. Že by ovečko nebolo ubliženo, hoci vunče do ráňa, len že by ovečka bola zachránená. Toto potrebujeme aj my, ak služobníci. Že by myše doráňali, ale ovečky, že by boli zachránené. V dnešnej dobe ty nejdeš naozaj do trnia. Ty nepkáš ruky do trnia. Ale veľa raz. To, co mají na vás, by mali brať na sebe. Jak majú nadávať na tebe, začínaj na mne nadávajú. Jak majú o tebe, to je začínaj na mne utoria. Rozumíš? Viem, že by ty nebol doraňaný. Tu ukazuje pastiera, takže koho? Služobníka. Známe, že utorí o Ježišovi, ale tento charakter potrebujeme. Buď jaký k ľuďom. Jaký k ľuďom potrebujeme buď? Nežný. Rozumíš? Potrebujeme buď takýto k ľuďom. Keď chceme naozaj slúžiť.
my nepotrebujeme nejakú filozofiu. Nie. Ty nemusíš buď nejaký filozof. Že budeš utvoriť svetské múdrosti. Co tam, co tam, co tam. Ľudí to nespasí. To z toho, že tu budeme utvoriť o vojne. No spasí vojna ľudí, keď tu vám budeme utvoriť. Nie. Ale co vycáhne ľudí, je tá nežnosť, ten charakter Ježíša. Nielen muž, ale aj ženy by to mali mať. Aj ženy naozaj to potrebujú. Ten charakter. Jaký mal Ježíš, že by aj my mali. Ideme kus ďalej. Nechcem vás dlho streamovať, lebo znám, že da, co ste varili, chcete zohrať, znajíš. Izaiáš 53:9. Dali mu hrob s bezbožnými a s bohatým. Našiel smrť, hoci nepáchal násilie. A v jeho úst nebolo lesť, nebola lesť. OK, takže za on ima nás jeden bod z toho, hej? Známe, dali mu hrob s bezbožnými. Toto neukazuje charakter, nie? Toto ukazuje proroctvo, že dze ho pochovali, hej? Našiel smrť. Toto takisto neutvorí o charakteri. Ale charakter ukazuje, nepáchal násilie. Toto už ukazuje, co? Charakter. Že nebol násilným, alebo inakší preklad nám píše, bez nepravosti. Že on neznal, co je neprávosť. Nikoho neutláčal. Nikoho o nič neokrádal. Ale ku každomu, že správal jak? Tak. Nikto pri ním nebol o nič okradnutý. Nepáchal násilie. Nebol še. Ešte dali Biblia píše, v jeho úst nebolo lesť, alebo lstivý reči. Keď ho vedli jak baránka na zabitie, bol ticho, píše Božie slovo. Keď na neho nadávali, on nenadával. Keď ho preklinali, veríš, že ho preklinali. On nepreklínal. Takže jaký bol, vidíš, jaký charakter mal. A teraz sebe, vieš, podobáme sa na ňoho, keďže dostaneme do podobnej situácii. Keďže dostaneme do situácii, kde na nás budú nadávať, kde na nás budú preklínať, co budeme robiť? Co v tej dobe budeme robiť? Keď takto od nás ukradne koberce, co budeme robiť? Jak ja dáme porobiť? Vidíš? Ale Ježiš nepáchal násilie. Na svoj už je to, že ani nikoho sebe nedovolil ani tak chopiť, co robíš. Nie. On nepáchal žiadnu takú vec. Ale ten charakter, co nám chýbi, co my robíme, príde kús, co vychádza z našich úst. Pomsta. Počím volala Abelova krev. Po pomste. Zo žemi volala hlasno po pomste. Takisto bola nevinná krv, ale volala po pomste. Čo aj my takisto robíme? Voláme po pomste. Raz vaše zapleceme do problému, príde takto, neznáme skloniť hlavu a v tichosti odísť. Ale nie, musíme ukázať, kto my. Ale toto, kto my, už malo dávno umrieť. Toto, kto my, už nemalo buď v našom živote. Bez týchto vecí nemôžeme mu ani slúžiť. Bez týchto vecí nás nemôžeme len tu tak medzi týma, co nás znajú. Ale keď takto vyskočí zo stoličky a začne nadávať, jak sa zachováme? Co vtedy spravíme? Ukážeme Krista? Keď takto si pľúvne do očí, co spravíš? Ukážeš Krista? Keď takto s košíkom se obehne u obchodze, ukážeš Krista? Co spravíme?
Keď si pozno priniesa kebab, ukážeš Krista, alebo budeš nadávať. Rozumíš? Co budeme robiť? No co spravíme? Keď toto potrebujeme. Ľudia chce javiť z toto. Ľudia chce javiť z Ježíša. No pokiaľ to nie, no koho ukážeme? Koho vlastne ukážeme? Pokiaľ to nie. Ideme kus ďalej. Nechcem vás dlho streamovať. Máme ešte 3 verše. Izaiáš 50, verš 4, 5. Je tu ten verš zle ukazuje. Tu majú buď 3 body. Pokorný, poslušný a múdry. OK. Sluchaj. Prvý bod je pokorný. Jak chápeme slovo pokora? Nazad. Ukazuje na charakter Ježíša. Ukazuje, že bude co? Pokorný. Pokora pre služobníka je dôležitá. Tak kedy sa stane, že príde čas, nebudeš mať chlieb. Budeme aj tak spokojní, budeme slúžiť Bohu. Co povíš tedy? Keď sa stane, že budeme mať nedostatok, co vtedy povíme? Budeme naozaj spokojní so všetkým. Keď nebude chlieb, povíme, ideme ešte posiť. To spravíme. Keď znie chlieb, tak ideme do pôstu, nie? Sebe sú služobníci u Afriku, kde pred zeci prosia o jedzenie, že im mali na jedzenie. Nechce ja rysky šalát, len rýžu, holú rýžu, len že by žedli. A slúža. Dalibor minule, co me búli, povedzel Ponzelo jednu vec. Že toto je falošné evanjelium, keď ľudí budeme volať z Bohu, pozbude si še dáriť. Ešte budeš nejaký motor vožiť števku, Rolls Royce budeš mať, Rolexy budeš mať, súkromné lietadlo budeš mať. Sú také evanjelia. Toto še volá evanjelium prosperity, ľudia idza. A teraz idza, kde na osádu, na tábor hlásať také evanjelium. Idz, hlásaj také evanjelium na tábor, kde ešte chodza na tých starých bicykloch. A ty mu povíš o Rolls Royce, co vôbec nezná co. Rozumíš? A nepríde teraz nic z toho, ľudia prestáňa chodziť aj do zboru. Lebo toto, co sa mi sľubovali, nic. A môžeš je stáť, hoci co? Keď teraz robia to tie prieskumy a še pýtajú ľudí, že ktorý štát je najchudobnejší, znaš, keď ľudia povie za Anglicko. Veľa ľudia momentálne povedza, že Anglicko je chudobný štát. No naozaj budeme pokorní. Že keď znít,
že budeme ísť ďalej slúžiť. Alebo tedy prestaneme slúžiť, tedy prestaneme nasledovať Ježiša, tedy od Ježiša pôjdeme hed, tedy už nám Ježiša netreba a pôjdeme k dačomu druhomu. Nám še tu v Anglicku dosť dobre utorí. Ale tí, ktorí slúžia inze. A co vidíš? Slúžia, neprestávajú slúžiť. Ďalší bod je poslušný. A to chybí, nie? Kto z nás zná to slovo poslušnosť? Poznáme to slovo, poslušný. Na to je poslušnosť Erik. Kedy sa staneme poslušnými? Keď prečítame a splníme. Vidíš, poslušnosť. Znáš, kedy sa staneme poslušnými? Keď prečítame a dodržíme. Toto je poslušnosť. Znáš, od koho začína poslušnosť? Nie od nich, od zecí. Ale od nás musí začať poslušnosť. Keď zecko uvidí, že my jíme, tá zecko nebude chcieť jesť. Keď zecko vidí, že my vyrušujeme, tak co čekáme od zecka? Takže odky by mala začať poslušnosť? Jak sa cítiš, keď tvoje zecko nie je poslušné? No jak sa cítiš? Zle, nie? Tak kedy povíš, haňba, niečo robí. Jaj, co robí, zemi prišiel, haňba. A teraz poslušnosť od nás voči Bohu. Kilo raz, Boh še za nás musí haňbiť. Boh povie, páč, co robí, a ešte Satan príde, a ešte šmeje, páč, tvoje dzeci, páč, to ty, za ktorého si poslal svojho syna umrieť, páč, co robia teraz. Satan je žalobca a žaluje. Satan chce žalovať. A znáš, kedy raz Ježiše musí haňbiť. Znáš, kedy raz ho vydávame na posmech. To je to, že sa musí haňbiť. Že ho dávame na výsmech. Čom? Co to pôsobí? Neposlušnosť. Ale jeho služobník, Boží služobník, ktorý príde. Toto sú proroctvá. Ale známe, že už pred 2000 rokmi prišiel a bol poslušný. Filipským 2. kapitola, verš 8-9, až na smrť na kríži bol poslušný. Až do svojej šmerci bol poslušný. Zná sa predstaviť. Komu furt bol poslušný? Svojomu otcovi. To, co otec povedal, toto robil. Keď sa modlí, v Getsemanskej záhrade, Otče, nech sa stane tvoja voľa, nie moja. Už tam, co ukazuje poslušnosť. Že príjma to, co prichádza na jeho život, nie toto, co ja chcem, Otče, ale toto, co ty chceš a zná, že ide na šmerc. Takže takisto sme už kazali, nie toto, co ja chcem. To znamená, že veľa raz, na co musíme od sebe dať znábok. Nie toto, co ja chcem, ale toto, co ty chceš. O tým, že ukazuje poslušnosť. Ale páč, co mi? Ja chcem toto, spravím toto. O tým je už neposlušnosť. Toto je už neposlušnosť. Ježiš, to je niečo, ja chcem. Nie toto, co mne še páči. Nie to, po čím ja túžim. Ale toto, Oče, co ty chceš odo mne. Tak sa chová Boží služobník, lebo Biblia píše, že pošila služobníka. Ježiš neprišiel jak kráľ dolu na žen. Ešte len príde jak kráľ. V tú dobu prišiel pred 2000 rokmi jak služobník, ktorý slúžil všetkým, píše Biblia. Nie jak kráľ, ale druhý príchod už je jak kráľ. Už príde jak kráľ kráľov a pán pánu. Ale keď prišiel prvý raz jak služobník, za to Božie slovo píše, že pošila služobníka. Že ide jak služobník. Charakter. Kedy mu chceme buď poslušný? Kedy chceš buď poslušný, Ježišoj? No kedy chceme buď poslušný?
Jeden týždeň nedokážeme buď poslušný. Veríš tomu? Poviem o nás, o služobníkoch, keď raz máme meeting a púšte dohodneme, keď nemôžeš prísť, napíš správu, že čo mne môžeš prísť. Dva slova. Človek ešte ani to nedokáže. Ani to je mu jedno. Pokiaľ nebudeme poslušní, jak mu chceme slúžiť? Jak chceme, že by Bůh s náma robil prácu, dajaku, keď sme niť poslušní Bohu? No jak chceme, že by Boh skrze nás pracoval, keď sú ďalšie tisícky nádoby pripravené? Boh má pripravené ďalšie tisícky nádoby, co čekajú, kedy Boh ich vežne a ich bude používať. Každé stádo oviec má jednu čarnú ovcu, nie? Ale podľa mňa, keď čarná ovca, toto platí u gadžovských zborov, že jednu. Jedna, a u cigánskych inakší. U cigánskych zborov kušičko inakší. U cigánskych zborov veľo to tie čárne ovce. A z nás to robí čárna ovca. Neposlušná je, púr rozbíja, púr preskakuje o hradku, púr chce dať co inakšie, ona nechce ísť čárna ovca s tým a všetkým a so stádom. Ona púr chce robiť dať co druhé. A je neposlušná. My chceme poslušnosť od koho? Od vás. My by chceli poslušnosť od vás, ale pokiaľ nevidíte od nás. No jak? Pokiaľ sa to neodohráva tu vpredu, perši. Jak chceme, že by to šlo ďalej? No jak? Je dobre dať to žiadať. Dušan, ty musíš byť poslušný. Ale my služobníci, nie my sa môžeme robiť, co chceme. My môžeme komplet, co chceme robiť, nám je všetko dovoleno. Biblia píše, nie všetko je dovoleno. Ale druhá polovica veršu nás už nezaujíma, ale nie všetko prospieva. Nie všetko prospieva. Nie všetko je na tvoj rast. Nie všetko je na budovanie. Nie všetko je dobre pre tvoje zdravie, pre tvoj duchovný, zdravý život. Nie všetko je dobre. Sú veci, ktoré tu duchovný život niča, nebuduja. Decko, ktoré nedostáva ten dobrý pokrm. Všetko je dovolené. Tá dávaj do decka len sladkosti. Jak bude vyžrať toto decko? Vidza mu zuby, tako mu vypadajú, pohnite. No nie všetko prospieva. Keď sme boli ponzelok, študentská pečať, keď budeš jesť študentskú pečať, co ti še stane? No jeden taký tam bol, povedal dobrú vec, a pečeň še pohubí. Pečeň še pohubí, to je nie, zuby še pohubia, nie pečeň, rozumíš? Takže tá poslušnosť je mocno dôležitá. Co je poslušnosť Bohu? Božie slovo nám píše, najdem mám jeden verš, že Boh nežiada obete, že Boh neprikazuje žiadne obete. Veríš tomu?
7 od veršu 21. Takto hovorí Hospodin zástupov, Boh Izraelu. Zoberte svoje zapálne obete so svojimi bytnými obeťmi a jedzte meso. Vese obete. Zapálne obete a bytné, co ste zabíjali. Takže vese a jíce vy toto meso. To, co vy mne chcete priniesť, více jíce ja nejím meso Bohu to dali. Sluchaj. Lebo veď som nehovoril s vašimi otcami ani som im neprikázal v deň, ktorý som ich vyslobodil z egyptskej zeme, o nejakej zápalnej alebo bytnej. Takže neprikázal. Boh im to neprikazuje, ale slúchaj, co chcel. Ale iba toto som im prikázal a povedal som, počúvajte môj hlas a budem vám Bohom a vy mi budete ľudom. A budete chodiť po každej ceste, ktorú vám prikážem, aby vám bolo dobre. Ale neposlúchali ani nenaklonili svoje ucha, lež chodili podľa uradení, podľa zaťatej uviedomosti svojho zlého srdca a ich kroky boli nazad a nie vopred. Ekonomický preklad píše o poslušnosti, že co chcel od nich iba poslušnosť. Keď zdáš. Takto hovorí Hospodin zástupu Boh Izraela. Hromadte spaľované obete a obety s hostinou jedzte meso. Vašim otcom som nehovoril ani neprikázal vtedy, keď som ich vyviedol z Egypta o spaľovaných obetiach, obetách s hostinou. Dal som iba tento príkaz. Poslúchaj môj hlas a bude vašim Bohom. A vy budete môjim ľudom. Takže poslúchaj, buď poslušný. Poslúchaj môj hlas, to, co ja utorím. Slúchaj na môj hlas. A vtedy mi co budete? Jak? Co tedy mu budete? Mojim ľudom, takže mojim národom. Ale kedy budeme Božím národom? Keď budeme poslúchať na jeho hlas, keď budeme poslušní, tedy sa staneme co? Božím národom, nie? A vtedy on bude našim, co? Bohom. Takže vidíš, tá poslušnosť, co robí. Ale my radšej budeme neposlušní a pojeme, tak spravíme obeť. Co je dnešná obeť? Jakú dávame obeť dneška? Obeť nie sú financie, ale spravíme pokanie. Hej? Takže keď zrešíme, tak spravíme pokanie. Ale nikdy je lepší poslušnosť. To sa dúmame. Poslušnosť je lepšia, nie? Máme ďalší bod, ktorý máme. Múdry. Bol Ježiš múdry? Ale jakým spôsobom Ježiš bol múdry? Keď čol do chrámu, jak 12-ročný, Biblia píše, že všetky poprední, všetci farizeji žasli nad čím? Nad jeho učením. Takže učím bol múdry u Božím slove. V duchovných veciach bol múdry. Učím my múdry. Kde je naša múdrosť? Učím je naša múdrosť dneška. Kde sa skrýva naša múdrosť? Ty povedal prala. Rozumíš? A Biblia ďalej píše, komu še nedostáva múdrosť, co má robiť? Prosiť od Boha, Boh mu dá múdrosť, ale jakú múdrosť, na co múdrosť? Jak oklamávať štát?
Takú múdrosť Boh nedáva. Toto je svetská múdrosť, toto je diabolská, demonická, píše Biblia. Toto nie je Božia múdrosť. Jak robiť spod vody? Jak? No takú múdrosť majú ľudze. Ale tu nepíše o takejto múdrosti, že Ježiš bol múdry na takéto veci. Ježiš netúžil po takýchto veciach. Aj my máme buď múdry, žiť sa jak múdry, nejak nemúdry. Čom jak múdry, keď príde ten čas, že sme šli s Ježišom, že sme nežili jak nemúdry, že je nám všetko jedno. Keď príde čas súženia a takéto veci, súženie sa približuje, potrebujeme buď múdry, učím múdry. V Božom slove. Mnohí z nás ani nerozpoznávajú, čo sa deje. Je všetko jedno. Nevidíme nič, čo to nie je tá Božia múdrosť. A ty a ja potrebuješ rosnúť v tej Božej múdrosti. Ale kde nájdeš Božiu múdrosť? No kde nájdeme Božiu múdrosť? Učiť, čo nechceme. Na co nám biblické školy cigánom? Nepotrebujeme my toto, nie cigáne. Tak, pravda, na co nám? Na co nám učiče? Na co nám modliče? Chodíš na modlitby. Prídeme jak katolíci, odpočítaný čas, už nevytrmeme ani hodzinu. Ježišu, to je aspoň to tu jednu hodzinu zo mnou zotrvajce, my už ani hodzinu. Začneme od pol šesme, pokým prídza ľudze, zazešieť si zem koniec. Má takto prosby? Nie, nemáme prosby. Tato na co ideme na modlitby? Keď si nemá za co modliť, máte nejakú prosbu? Nie, nemám prosbu. Vašo dzeci u církvi, vašo dzeci spasení? Nie. Tak nemáme prosby. Nemáme prosby. Už toto je prosba. Nemodlíme sa za naše rodziny. Kde sú naše rodziny? Už toto by sme mali mať všetky prosbu. Modliť sa za naše dzeci, za našich rodičov, za rodziny a za týchto. Za telo prosby máme. Ale my prídeme na modlitby, nemáme prosby. Nemáme za co še modliť. Však telo prosby máme, keď sme naozaj otvorili šerco, že do rana še nevymodlíme. Do rána malo času utojeť za co, že potrebujeme modliť za ne 15-20 minút. Rozumíš? Na takéto veci sme nič múdri. Ale keď tak to poví, Barclayská púšťa, nazad vírus, tam už nám jedno, ideme do Belgicka s motorom 8 hodiny. Tam už investujeme čas. Rozumíš? Naša múdrosť tam zameraná. Ale nie na Božie veci. Ale Biblia píše, či nájdem niekoho vo viere, keď príde Ježiš. Chce nás nájsť vo viere. A na to potrebujeme buď múdri. Nie, nemúdri. Tož nebuďme to tie pej čalené družičky, ktoré boli nemúdre. Žili sebe, jak chceli. Utoreli, jak chceli. Ich jazyk bol co? Nie dvojsečný meč, ale bič. Rozumíš? Mali by sme buď kušičko múdrejší. Rostlo z tej múdrosti. Žalm 69:10. Už len dva body, raz dva prídeme, akurát máme čas. Takedy, keď sme ešte slúžili so zhadkom a salme placili na hodziny, keď sme 5 minút chceli predsáhnuť koniec vojna, také gadže boli. Na čas musíš ísť hejt. Ale prišiel taký čas, že keď chceli skončiť, skôr ja nedovolil. Ja o tým ani minútu nedám zadarmo gadžo. Budeme tu do konca. Budeme tu presne ten čas. Nedáme nič gadžom. Oni nám nechceli dať 5 minút. Ani my im nedáme nič. Rozumíš? A teraz sluchaj dôležité. Toto bol Ježiš a taký máme buď aj my, nie? Takže, Žalm 69:10. Lebo horlenie za tvoj dom ma strávilo a urážky tých, ktorí ťa tupia, padli na mňa. Takže horlivo za co? Za Boží dom. Za co Ježiš horel? Co bolo na jeho šercu? Boží dom. Urážky, keď na to urážal Boží dom, na koho padali? My povieme, že Boží dom je církev, nie?
Ale my ohovaráme církev. My budeme utorec o toto církev, kde chodzíme. Nie ľudze zvonka utorí, ale my utoríme. Ta čuli se, Dušan, co spravil. Čuli se, Jančo, co spravil. Koho ohovaráme? Církev. Ohovaráme církev. Horlil za Boží dom. Ježiš. Toto bol Ježiš. Horlíme aj my za Boží dom. Horlíme za ten Boží dom. Urážky. Tých, ktorí ťa tupia, padli na mňa. Keď zdá, kto uráža církev, padá to na nás, povíme, nie, nie, útor tak. Mali by padať na nás, na čom? Lebo my súčasťou jednej církvy, ty a ja, my církev. A keď zdá, kto uráža, padá to na nás. Každého jednoho by to malo boleť. A nie ešte podpaľovať. Nie ešte vecej dávať. Charakter. Nás to Ježiš robí. Ide do chrámu. A vidí tam. Vidí tam peňažomencov, vidí tam všelijaké veci, že ešte deje. Ježiš vidí, co je tam. Vychádza vonka, robí bič a všetko rozbíja. Všetko, co tam nepatrí, rozbíja. Autor i dom mojho otca bude slúžiť na modlitby. Na co slúži tento dom? Keď sa schádzame, co sa tu deje na začiatku? Modlíme sa. Modlíme sa. Co sa deje, keď prídeme? Každý rozobíra šaleniny. Nikto sa nemodlí. Záleží nám na Božím dome. Záleží nám na tým. Ježišovi záležalo na cirkvi. Ježiš zaplatil svojim životom za cirkev. Ježiš za každého jednoho zaplatil svojim životom. Vecej sebe vážil tebe, jak sám sebe. Sám sebe zmáril pre nás. Sám sebe zmáril pre tebe. Sám svoj život dal, znaš pre koho? Pre nás. Čom? Lebo horlil. Túžil po nás. Ideme do posledného bodu. Ale okej, ostaneme tu. Vidíme, že charakter je mocno dôležitý. Čí charakter ty a ja máš ukázať? Poďme sa jej zopakovať. Ježišov nie. Koho chce ja ľudze vidieť? Ježiša. Ľudze chce ja vidieť Ježiša naozaj. Keď ideme zvestovať, koho chce ja vidieť ľudze? O kým chce ja čuť ľudze? O Ježišovi. Ale keď my pôjdeme furt ukazovať sebe, my ľudí nezaujímame. Naše životy ľudí nezaujímajú. Že my ešte postavíme a povieme ja ten a ten. Nidme nikto. Bez neho nidme nikto. Naša povinnosť je predstaviť ľuďom joho. Povedať, tu je Ježiš. A ľudia povedať, a kde je, keď ho nevidíme. My chceme vidieť z toho Ježiša. Filip utorí Ježišoj, páne už, kedy nám ukážeš otca? Kedy nám ukážeš otca? Ježiš to je už tak dlho my s váma a nepoznáš me. Nie, že Ježiš utorí, že je otec. Nevidíš otcov charakteru mne. Nevidíš otca u mne. Nevidíš otcovú lásku u mne. A ľudia tak chce ja vidieť Krista v nás. Ale kedy ľuďom ukážeme Krista? Kedy začneme ukazovať Krista? Co ukazujeme? Ukazujeme svet. Záleží nám na Božím narodze. Horlíme za Boží ľud. Záleží nám, že i Boží ľud bol zachránený. Na čím nám vlastne záleží a kresťanom? No na čím? O co nám ide? Po čím túžime? Ja poviem pravdu. Mnohí môžu povedať, ja služobník. Ja slúžim Bohu. Pokiaľ nemáš charakter, ničí vôbec nič. Ani neutržíš si služobník.
Ani nepovíš nikomu, že si služobník, radšišie haňbia, kájajše. Padaj na kolena a lám svoj charakter. Pracuj so svojím charakterom. Ježiš do nikoho na bitku neišiel. Ježiš je nikomu nevyhrážal. Kedy budeme takí, ako on? Keď na neho dať sa utoreli, on nebral celú rodzinu a neišiel za ním. Mal veľkú rodzinu. Mal kolo sebe takých ľudí. Môžeme povedať, security, aké by. Meče vybírali. Keď povedal ten, toto na mňu, to je poc Peter, na to Peter by tam porobil. Vojáci veľo prišli, on vybral aj tak šablu, išol šepiť. Nebal še. A páč, akých ľudí mal kolo sebe. Služobník. Keď na to prichádza na ňoho, inže to nemá ísť. Na koho bere slova? To je tupia, padli na mňa, Ježišu, to je na mne všetko padá. Ochábiam tu, ja nejdem ďalej. Ja nebudem roznášať. Ja nepújdem za dedom, za babou. Nie. Môžeme oddeľovať za pastorov, evangelistov, starších, diagonov. Ale co z toho, keď nebudeme budovať charakter ľudí? No co z toho, keď nebude ten charakter? Koho vybudujeme? Ľudí v píche? No jak vybudujeme? My máme budovať v pokorných služobníkoch. To je budza v pokore, v poslušnosti. Toto je služobník. To je budze poslušný Bohu. Viem, že dneška co vidíme? Mne nikto nebude rozkazovať. OK, keď nechceš prijať ani jeho pokyny, nemá sa tu stáť, keď si nikto nemá rozkazovať. Nemáš mesto, co tu stáť. Tvojho mesto je z nás zé. Nie ešte vpredu. Ale pújsť do tej svojej komórky a tam plakať nad svojim životom. Tam plakať a tam bojovať. Tam, že tvoj život bol lamaný. Sorry, ale je to tak. Jak Jančo v nedzeľu spomenul, môžeme mať zdary. Štefan Páb učí. 80% je charakter. A 20% je dar. Môžeš kázať, môže znať Božie slovo, ale nemusí byť nic to bez charakteru. Rozumieš? A charakter, keď chceme, musíš byť obrušený. Znáš, s jakým kameňom porážil David Goliáša? Hranatý kameň bol, nie? So zhranatým kameňom porážil Goliáša. S okrúhlým kameňom. Jeho hrany boli obrušené, znaš akým spôsobom. Keď z voda idza, kamene ščuchajú o sebe. Každá hrana, co tam nemá búc, že obruší. Takisto Boží služobník musí byť co obrušený. Musí byť ten hladký kameň, ktorý je použiteľný zničiť nepriateľa. S jedným kameňom zničil nepriateľa. Iba jeden kameň použil. Ale hladký kameň. Iba hladký kameň. Ten hladký kameň prešiel čas, že ešte vyformoval do tej podoby. Prešiel veľký čas, že bol okresaný. A takedy naše životy musia byť okresované. Služobníci ešte musia dávať okresávať. Toto, co nepatrí, odseknúť. Kresťan, že musí dávať, okresávať. To, co nepatrí na tvoj život, odseknúť zhed. Nie iba naznačiť dať, ale odseknúť. Celé hedka zo života musí ísť.
Naozaj, kresťanstvo nie je nejaká hra. Že prídeme dneška, prídeme nedzeľu a toto je všetko. Nie je to o tým. Pokým nezačíname pracovať na našich životoch, pokým náš charakter še nemení, v našej cirkvi čujem ľudí, jak sprostou to je. Od nás do cirkvi, ja neutvorím od druhých, ale od nás to še deje. Nemôžeme ísť čistiť zdať co druhé, pokiaľ tu je špina. Je lehko ísť prátať inze a nepoprátať tu. Je lehko kázať o druhých pastoroch, o druhých služobníkoch, keď tu sú problémy. Je lehko utovec o druhých ale, a tu všetko zamýtať ze pod koberec. Ale raz príde takto a odkryje koberec a polno špiny. Tedy co povíme? Ľudom sa nepáči, keď čuja také veci. Ale pokiaľ neskoncujeme so zhriechom a s takými vecami a nezačneme budovať ten Kristov charakter na svojich životoch, no jak mu chceme slúžiť? Jak chceme slúžiť Bohu? U nervoch, uráža z ľudí, nadáva na ľudí. Že nám chybí začas preklínať ľudí. No jak mu chceme tedy slúžiť? Potrebujeme ten charakter. V čom Boh pracuje tak skrze druhých ľudí, vidíš služobníkov, a Boh tak skrze nich pracuje. Uvidíš mladých ľudí, Boh tak skrze nich pracuje. Charakter. Zmenený život a ukazuje Krista. Ukazuje Syna Božieho. Skrze nás má byť tomuto svetu zjavený Kristus. Skrze naše životy má byť zjavený Kristus. Skrze naše služby má byť zjavený Kristus. Pokiaľ to nie, máme nejaký problém. Chceme vidieť iba počty služobníkov a takéto veci. Môžeme byť tiši z ľudí. Na počte naozaj nezáleží. Ale záleží na čím? Na kvalite. A tá kvalita je Kristus. Naozaj, tá pravá kvalita je Kristus, ktorú potrebujeme. Takže Boh vám žehnaj. Tvoj Stefan, jak si začal. Amen. Sláva Bohu. Páčam, že zažívame Guillaume Areso, že o charakter hinigen igen dôležito, lebo sa menej sa somenu Ježiš del, ale sa nanamenu charakter tak zbytočne, lebo charakter oživinel, aktivinel savore veci, so Ježiš amen del. Vašo do charakter hin sa ich vúdara da maro živipen, ke savore ste. A kam ňu ma stúša za te poďakina sa te vleske vaš leský rolav, vaš leský rolav čiben. Ďakina odke, Pane môj, vaša da živi vaš tiro lav devla, primina tutar ande miro jilo, ande miro živipen, tire lava, Pane môj. A ďakujem tke devla, že deska mene duma, že tke poživine stíre, služom niken devla. A dačil tiro lav, anda maro živipen, na veky. A te živa spodľa tiro lav, čačes devla, anda maro živipen tavel, koda obnovenie, kodi zmena, anda maro charakter. A te amen tiro charakter, Ježiš. Amen.